Dobrý deň, volám sa Adriána Vančová. Mala by som záujem o uverejnenie mojich výtvarno-fotografických prác vo vašich galerijných priestoroch, ak by to nebol problém. Som študentkou Akadémie umení v Banskej Bystrici v odbore Intermédia, audiovizuálne médiá, digitálne médiá. V prílohe vám posielam moje stručné portfólio. Ďakujem za odozvu, budem čakať vašu odpoveď. Z čiarka. S pozdravom a úctou, Adriána Vančová. Patrí. A kde s vami je? Tu býva, alebo tu. Otvoríš tam tú skrinku bielu, tá vedľa čiernej, tá. Teplo. Odkedy tam? Vždy. Odkedy tu to zvládať? Prvýkrát v živote to vidím. To vidno, že sa nezaujímaš o to, že čo sa doma deje. Určite. Dosť dlhý čas som sa zaoberala inscenovanou fotografiou. Inscenovaná fotka má strašne veľké čaro, proste dá sa s tým pracovať. Dáš si tam, čo chceš. Môžeš si z toho spraviť rozprávku, môže to byť úplne proste brutálne. Že to bude atmosféra jak svinia. A bude to vlastne performance, akcia vonku v areále školy a bude spočívať v tom, že budem prať babkine veci po nebohej babke a budem ich prať, žehliť, vešať, žehliť, skladať, čiže kombinovať. Toto je moja kamera obskúra, ktorú som si vyrobila z papiera, z nejakej krabice. V závislosti od požiadavok som si ju upgradeovala tým, že som ju lepila, keď sa mi zničila. Mám tu veľkú šošovku
spojku, čiže to už nie je kamera obskura, ale to normálne sa dá považovať za fotoaparát, lebo obsahuje optickú sústavu. Dobre, môžeme skúsiť prvú fotku. Spraviť, hej. Máte nejaké stopky na mobile? Ja si mám. Tak si priprav. Dobre. Už za chvíľku to bude. Expozičný čas musí byť 2,5 minúty. Teda akože musí. To tak akože od oka teraz. Ideme to vyvolať teraz a uvidíme, či bolo svetlo príliš slabé alebo príliš silné. Momenty napätia. Niečo sa nám tu zjavuje, niečo sa nám tu zjavuje, niečo sa nám tu zjavuje, niečo sa nám tu zjavuje. Vynotí hruď, vidíš, dekolt. Ty ako fotograf sa dostaneš tým ľuďom blízko. A keď oni sa otvoria napríklad, tak to je úplná bomba. Keď ti chcú o sebe rozprávať a keď sú ešte radi, že sa nimi niekto zaoberá, tak to je taká fototerapia. Dobrý deň, prajem. Vančeva pri telefóne. Ja som vám písala mail prednedávnom, že som... Áno. Telefonovala som, bol to jeden z mnohých takýchto dialogov telefonických. Tak mám dohodnuté nejaké stretnutie. Tak uvidíme, čo z toho vyjde. Ako to vidím, či to vidia alebo nie, to nedokážem posúdiť. Dúfam, ale popravde neverím. Lebo... neviem, nemám na to ešte. Na to, že by som mohla byť proste v známej galérii, to určite nie. Potrebujem mať pred sebou ešte nejaké iné expozície.
6,50, 6,50, 6,61. Že kde použijem peniaze a musím povedať, že na výstavu? Prachy, tak akože nie je to nejaká horibilná suma, tak si nemôžem veľmi vyskakovať. Nejaké triečka, akurát tak na večer možno. Nejaké pivo, kofolu, kávu, čaj. Sme hrali pre radosť predsa. Dva zemiaky, zelču. Konečne teplá stráva. Vlastná. Nemyslím si, že výstava je najvyššia meta umelca. Myslím, že to není. A čo je najväčšia meta umelca? Tak to individuálne, ale pre mňa ako umelca, či som vôbec umelec, asi ešte nie som umelec. Umelec budem, keď niečo dokážem asi. Neviem, ale najvyššia meta je asi to, keď niekoho ovplyvní, alebo skrátka, keď to niekto rieši, keď neostane nepovšimnutý. To je asi najvyššia meta. Vlastne každá jedna generácia má v sebe zakorenenú akosi túžbu potom, aby generácia po nej na ňu nadviazala nejak. A jedného dňa, keď som zháňala nejaké veci u babky, neviem presne, čo to bolo, tak som si všimla, že tam má strašne veľa vecí, že tam neporiadok a babka, keď ešte žila, vždy tam mala poriadok, všetko bolo opraté, voňavé, krásne, štýlové na tie roky, keď bola mladá. No a jednoducho, nie, že by mi toho prišlo nejak ľúto, ale tak chcela som to nejak proste využiť. Že si tie veci zozbieram a dám im taký iný rozmer, že ich proste dám znova dokopy do tej podoby, ako boli možno kedysi pred rokmi. Proste dať ich naspäť do tej skrine, zavrieť ju a nechať ich odpočívať ďalšie roky. Až kým ich dedo nespáli. Alebo až kým ich niekto iný, alebo možno aj ja, nevyužije. Takže čo sa týka uzavretia tohto semestra, ktorý samozrejme súvisel s mojou komprimačnou prácou s názvom Komprimácia, dopadlo to veľmi dobre. Dostala som Ačko, čo bolo veľmi fajn. Potešilo ma to a motivovalo, inšpirovalo. A čo týka výstavy, tak výstava napokon nevyšla, ale to je v pohode, to vôbec nevadí. Možno na ďalší rok, keď bude na to priestor a čas a peniaze, tak sa možno do toho znova pustím. A keď veci nevyjdú, tak väčšinou na ďalší krát to vyjde ešte lepšie, ako keby to vyšlo na